Vítam druhého vlogu. A dneska vám ukážem, jak sa tvorí najfake. Za prvé mikinu s kapucnou, potom nejaký šatok, použijem toto. Dajte si to na seba. Potrebujete a ešte nejaké okuliare. A použijem tieto. Vidíte ich poriadne? Súťaž. Počkať. Tak to budú vypadať. Udiel sa. Tak to si zoberte. A dáte si to takto. A toto takto. Budete presne takto vypadať. A toto si zase takto. Druhá vec. Kapucňa. Dáte si ju na seba. Skúvať veľký hlavne. A potom nakoniec prívky. Poznáte ma? Určite ne. Tak.